Takže každý vieme, čo robíme, hej? Dobre, takže ty ideš do amfiteáter, ty ideš múzeum. Už idú ľudia. Už idú ľudia. Dobre. Dobrý deň! Vítame vás na 55. výročí základnej umeleckej školy Jozefa Kresánku. Máme tu rôzne atrakcie, poďte sa pozrieť. No napríklad môžete ísť do múzeum, amfiteáter, poďte. Divadelná nebudem, útorok na jarmok pôjdem a v stredu z jarmoku pošprtať s chlapcami do šenku a v stredu z jarmoku pošprtať s chlapcami do šenku a v piatok Anička moja, ty budeš ženička moja, v sobotu ručku dáš, v nedeľu pôjdeme na sobáš, v sobotu ručku dáš, v nedeľu pôjdeme na sobáš. Stretávame sa dnes vo Vodárenskom múzeu, kde základná umelecká škola Jozefa Kresánka oslavuje svoje 55. výročie. Je to veľa, či málo, či akurát, to už je otázka. Pre nás je to príležitosť na stretnutie. Stretnutie s našimi priateľmi, ktorými sú nielen naši žiaci súčasní, sú to naši žiaci bývalí, ale aj všetci naši priaznivci. Pripravili sme pre nich happening radosti, ktorý sa odohráva v interiéri aj v exteriéri Vodárenského múzea. A naši priatelia si budú môcť vypočuť, zhliadnuť a zažiť niečo spolu s tanečníkmi, výtvarníkmi, dramaťákmi a všetkými súbormi, ktoré na škole máme. Umenie je radosť a to sa snažíme už 55 rokov rozdávať nielen našim žiakom, ale všetkým našim priateľom. Všetko to vyvrcholí našim galaprogramom, na ktorý sme pripravili taký zborchester a odznejú diela od Suchoňa cez Duchoňa až po Lipu. A máme z toho veľkú radosť.